Začína náš tretí deň, sme v Trenčine, tešíme sa na vás. Vyhrávače vstupenky do kína. Gratulujem, tak máš vstupenky do kína. Tu na dva vstupenky nie je čas zomrieť. Super. Dám XL, lebo to môžeš použiť ako pyžamo. Dobre, hej, budem. Spíš? Hej. Doma, tak toto, čo bude doma, môžeš si zahrať karty zo James Bonda. Hej? OK, a čo hraješ? Taký, poker. Aký? Strip poker alebo normálny? Kamarát nosí trička? Určite. No, tak toto tričko si možno nasúvať. V rámci, keď bude piť pivo, dá si toto tričko nasúvať. Brám ti krásny deň. Ak si nás našiel? Facebook, OK, cool. Ďakujem. Pijete pivo? Aj ty piješ pivo? Piješ pivo? Jasne. Jasne. Piješ pivo? Aj kamarát pije pivo? Tak dám normálne dva takto, hej? Píš pivo? Jasne. Jasne. Píte pivo? Áno. Jasne, aj manžel pije pivo? Áno, aj manžel. No, dám aj manželovi pivo. Píte pivo? Ďakujem, Trenčín. Aktuálne sa nachádzame na predposlednej zastávke v Trnave a potom nasleduje grand finále v Bratislave. Čo je super, vyhrávate dva lísky. Dva. Tričko. Pijete pivo? No karty hrám. No dobre, tak ešte James Bondová. Poker. Strip poker alebo normálny poker? Normálny. Tuna. Dostaneš 007 karty, dobre? Craig a bol ešte taký jeden taký podivný James Bond, jeden tiež taký. This never happened to the other fella. Kamarátku. Kamaráta. Pracujete v bare tu v Trnave? Nie, mám len kamarátu v bare. Máme ešte karty? Hraješ karty? Áno. Strip poker alebo normálny poker? Normálny. Dobre, na sase, dobre. Ale pre malého dám karty aj. James Bondové karty. Píjete pivo? Nie. Píjete pivo? Píš pivo? Píjete pivo? Píš pivo? Píjete pivo? Trnave sme skončili, vyrážame do Bratislavy. Ahoj James, dúfam, že si nezabudol pozrieť vlogy z Bontour. Nájdeš ich na YouTube Rewind.sk. Čauko, maj sa. Naša posledná zástavka, Eurovia, Bratislava. Ale vyhrávate dva vstupenky do kina. Pijete pivo? Jasne. No jasne, aj vy pijete pivo. Pijete pivo? Pije pivo? A to na tričko, asi ako pyžamo, alebo... do you drink beer? Do you drink beer? Dáme aj trička. Píte pivo? Píte pivo? Yeah. Vy pijete pivo? Ale píte pivo? Yeah. You drink beer too? James Bond. Nie je čas zomrieť, je posledná bondovka od Daniela Craiga. Zo všetkých 25 bondoviek je to tá najdlhšia. Vo slovenských kinách môžete ho vidieť od 30. septembra. Ďakujem vám všetkým za nádherné 3 dni po celom Slovensku a vidíme sa v kinách.